Českí tvorcovia zo spoločnosti EasyT dostali jedného dňa super nápad. Do online stieracích žrebov zakomponovať dnes veľmi obľúbený poker. A čo myslíte? Nož vyšlo im to. Vďaka online žrebu Hot Poker tak budete mať pocit, že výherný los stierate priamo na pokrovom stole. Nápad sa zapáčil aj národnej lotériovej spoločnosti Typos, ktorá ho zaradila do svojej ponuky e-žrebov na etypos.sk. Po zakúpení online výherného žrebu za 2 eurá sa dostanete na pokrový stôl. Tu je vyobrazených 5 kariet krupiera a 5 samostatných dvojíc hráčskych kariet. Všetky karty sú otočené na ruby. Online žrebe Hot Poker nestierate, ale otáčate karty postupným vyklikávaním. Druhou možnosťou je všetky karty otočiť naraz. Na to slúži tlačidlo Zotri celý. Výhry sa pohybujú v rozmedzi od najslabšej až po najsilnejšiu kombináciu kariet v pokri. Za jeden pár tak dostanete 2 eurá, pri kráľovskej postupke až 5000 eur. Prípadná výhra sa ihneď zobrazí nad kartami v texte alebo v okienku výhra. Na jednom e-žrebe pritom nie je možné vyhrať viackrát. Vždy sa to dá iba raz. Stieranie kariet je veľmi jednoduché a možno by ste sa pri ňom začali po určitom čase nudiť. Najmä vtedy, ak nemáte potrebnú dávku šťastia pri kúpe výherných e-žrebov. Ale nezúfajte, obdarená slečna nebezpečná, ktorá na vás celý čas cíví v dráždivej polohe s pohárom červeného vínka, vám zaručene pozdvihne náladu. A ak sa jej chvíľku nebudete pozerať do výstrihu, ale budete sa sústrediť na hru, určite sa skôr či neskôr nejaká tá výhra pritrafí. Ak stále váhate, či si zakúpiť online výherný žreb Hot Poker, vyskúšajte si to s ním najprv zadarmo. Uvidíte, či potom budete ochotní skúsiť šťastie aj na ostro. Ak by vám tento e-žreb predsa len nezapasoval, možno sa na vás šťastíčko usmeje pri ďalšom lukratívnom e-žrebe typosu.